Dneska mám pre vás pripravené trošku iné video. A rozhodla som sa, že urobím, lebo je Silvester, dneska je Silvester, 31.12. Dneska to všetko končí. A rozhodla som sa, že urobím také video, v ktorom vám poviem o moje novoročné predsavzatia, čo sa týka kníh, čo sa týka tohto kanála, tohto nášho tuna Impéria. Tak poďme na to. Pre rok 2015 som sa rozhodla, že budem čítať trošičku viacej, aj keď viem, že teraz tento rok budem maturovať a hľadať si prácu, lebo na vysokú školu nejdem. A tak to bude asi dosť komplikované, ale rozhodla som sa, že chcem cez deň prečítať aspoň 50 strán. To zase nie je tak veľa, myslím si, že sa to dá zvládnuť a budem len rada, pretože rýchlejšie prečítam knihy a bude to znamená viac recenzií pre vás a hej, tak uvidíme, ako to pôjde. A druhá vec, čo sa týka tohto kanála, rozhodla som sa, že budem vydávať každý týždeň jedno video. To znamená, každý týždeň, neviem ktorý deň, bude jedno nové video. Neviem, či to bude všetko, ako by som to nazvala, súvisieť s knihami. Možno všetko nebude súvisieť s knihami, možno aj áno, ale tie knižné videá budú určite prioritou a hlavne neviem, ako sa mi to podarí, lebo určite ste si všimli, že momentálne som natočila pár videí naraz. A ja, keď natočím pár videí naraz, som hrozne taká nadšená, chcem ich čo najskôr hneď vydať, nech sa s vami o ne podelím a nech ich môžete vidieť aj vy. Tak uvidím, ako to zvládnem. Či to zvládnem a ako dlho nám to vydrží takto, že každý týždeň sa uvidíme, ale dúfam, že celý rok nám to vydrží. A to je asi tak všetko. Nič také knižné viac nemám vymyslené, možno ešte dačo dojde, možno ma ešte dačo napadne, uvidíme. Ale tak zatiaľ to bude všetko. Tak sa uvidíme na budúce. Ahojte.